I'm 21, a vítam vás pri mojom novom videu. V dnešnom videu vám ukážem 5 stravých a jednoduchých snackov, ktoré si môžete pripraviť počas celého dňa. Dúfam, že vám budú veľmi chutiť, pretože sú naozaj veľmi chutné a taktiež sú nenáročné na prípravu. A to už bolo teda všetko pre toto intro a môžeme sa pustiť do videa. Ako prvé teraz začnem s toastom na sladký spôsob, no a na ňo budeme potrebovať toastový chlieb, banán, jahody, čučoriedky a arašidové maslo alebo tzv. Peanut butter. Všetko ovocie si dôkladne opláchneme a potom nakrájame na drobné kúsky. Keď už sú hrianky hotové, som si ich položila na tanier, natrela arašidovým maslom, no a na prvý toast, alebo teda neviem, či to nazývate toast alebo hrianku, ale na prvý toast som si položila jahody a na druhý toast som si poukladala banány a čučoriedky do takého trošku iného tvaru a myslím si, že toto je naozaj veľmi jednoduchý a rýchly snack, ktorý vás zasíti, je to veľmi chutné, no a môžete to mať či už na raňajky alebo na desiatu. Na druhý toast, ktorý bude na slano, budeme potrebovať toastový chlieb, vajíčko, špenát, avokádo a rajčiny. Ako prvé začnem s krájením avokáda, ktoré si nakrojím len trošku do polky a potom pokiaľ je to dobré avokádo, tak by to malo ísť ľahko, ale stalo sa mi, že keď som to točila, tak to prvé avokádo sa vôbec nedalo krájať, pretože bolo strašne tvrdé a toto avokádo už je oveľa lepšie, no a keď si ho takto pekne odkrojíme, tak si ho už len pretlačíme. Ako ďalšie si dáme na panvicu rozohriať olivový olej a potom už len spravíme voľské oko. Medzi tým, zatiaľ čo sa nám bude voľské oko robiť na panvici, si spravíme toast, na ktorý si potom natrieme avokádo. Taktiež som k tomu pridala špenát na dochutenie. Na záver som už len pridala rajčiny, posypala bazálkou a môj obľúbený toast je hotový. Ako ďalšie tu máme teda ovocie na 3 spôsoby, no a prvý spôsob bude veľmi jednoduchý, budeme na to potrebovať banán, med, peanut butter a rôzne sušené ovocie. Obidve polovice banánu si natrieme arašidovým maslom a potom už len pridáme med. No a na záver to už len posypeme sušeným ovocím a tento nádherne vyzerajúci snack, ktorý chutí výborne, je hotový. Na druhý spôsob budeme potrebovať grécky jogurt alebo biely jogurt, arašidové maslo, taktiež med a ovocie. Všetko ovocie si nakrájame na drobno a potom sa pustíme do prípravy tzv. Omáčky alebo ovocného dipu. Biely jogurt si vylejeme do misky, zmiešame to s lyžičkou medu a lyžičkou arašidového masla, no a potom už len dochutíme. A dip je hotový. Posledný spôsob bude tzv. Ovocný šalát, do ktorého si môžete pridať hociaké ovocie a ja som sa rozhodla pre mango, ktoré krájam takýmto spôsobom, takisto ako som krájala aj avokádo. No a potom už len tie malé kocečky odtiaľ vyberiem a mango je hotové. Ako ďalšie tu bude hrozno, potom jahody, no a na záver jablko.
Všetko ovocie dôkladne poumývame a potom už len nakrájame na drobno. No a ja som to všetko zmiešala v takejto miske, ktorú potom môžete použiť napríklad, ak idete von. A na celkové dochutenie pridáme limetku. Pokiaľ sa rozhodnete mať tento šalát vo vnútri, tak si ho len vysypete z misky na tanier, no a potom k tomu pridáte mätové lístky na dozdobenie. You're the only one that's showing me the grill. You're the only one that's giving me these chills. To už bolo teda všetko pre dnešné video, dúfam, že sa vám páčilo, ak áno, tak určite nezabudnite dať like, taktiež môžete do komentárov napísať, aký je váš obľúbený snack, ktorý si robíte, pokiaľ ste hladní, alebo ktorý sa vám z týchto mojich páčil najviac. No a všetky linky na moje sociálne médiá nájdete dole, poprípade tuto, práve teraz. A to už bolo teda všetko pre dnešné video a vidíme sa na budúce. Ahojte!